Takže do ucha a do úst. Ejha. To je dosť nehygienické. Presne tak. Príďte o 2 roky. Samozrejme. To mi povedala kaderníčka, keď to mi včera volala. Tak čo s vami, Peter? My sa vám ozveme určite. Indícia. 7-1. No tak čo, tak snehulienka. Je to veľmi sympatický muž. Ktorý sa živí... Čím? Tým, že ho viac počúvame, ako ho vidíme. Áno. Je to spevák? Je to spevák, áno. Má kapelu? To je dobrá otázka, má. Je to spevák, s ktorým som mal tú čest sa stretnúť v živote? Jasné. Spieva krásne. Spieva výborne. A spieva rád. Spieva rád. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.